Aj v rámci aktuálne platných obmedzení počas pandémie prišlo Slovenské komorné divadlo v Martine s novým divadelným predstavením D1 pracovný názov od režiséra Lukáša Brutovského. Incenácia reflektuje aktuálne a stále nesplnené úsilie spojiť Bratislavu s Košicami. Nový titul, autorský projekt D1 pracovný názov. Sme veľmi radi, že môžeme priniesť aj v plánovanom termíne, čo je práve tá júnová naša premiéra po tejto premiére mali nasledovať dotyky a spojenia, ktoré sme boli nútení presunúť na 6. až 12. septembra, ale sme radi, že môžeme, aj keď pri polovičnej kapacite stále v publiku odpremierovať tento titul a táto téma bude väčšine živá. My sme veľmi radi, že sa to podarilo a Lukáš Brutovský ako autor libreta a textovej predlohy prišiel s Mirom Dachom, s dramaturgom, s týmto nápadom. Naši herci v tomto obsadení sa zhostili tejto témy dynamicky a veríme, že divácky to bude úspešné, pretože naozaj je to s nadhľadom prinášaná téma, ktorá ale zároveň, aj keď je úsmevná do smiechu, tak je doplaču, pretože je to náš národný mýtus, na ktorý všetci čakáme. Ja sám si prajem, aby táto inscenácia mala životnosť minimálne dovtedy, kým tú jednotku nepostavíme naozaj a nespojíme tie dve naše metropoly. Je to autorský projekt, ktorý chce rozprávať taký mýtus, slovenský národný mýtus o výstavbe diálnice D1 a o pokuse spojiť Bratislavu s Košicami. Nie je to ale politický kabaret v tom zmysle slova, že by sme iba opakovali známe fakty, známe nedostatky a skrátka konštatovali to, že to trvá a že to z rozličných politicko-spoločenských príčin nevieme dokončiť a že je to trápne a smiešne. Ale e, chce to byť zároveň taká, taká metafora ťa pakoučí nášho slovenského snaženia, nášho malého veľkého plánu, ktorý tak, takým cizifovským spôsobom vlastne nedokážeme realizovať. Inscenácia reflektuje niekoľkoročné sľuby politikov, návštevy zahraničných hviezd a domácich kapiel a hlbiné tunelovanie bez viditeľného konca. V tomto projekte neexistujú dramatické postavy. Na scéne 8 účinkujúcich 6 herci a dvaja technici, ktorí spoločne túto inscenáciu dokonca aj v pravom slova zmysle vytvárajú. Bo táto inscenácia je tak trochu procesom podobne ako, ako je stavba tej e, diálnice D1. Čiže aj tuto počas inscenácie niečo na javisku vzniká v priamom prenose. Nechcem teraz prezrázať, že čo, ale e, má to má to túto súvislosť vnútornú. Z hercov Slovenského komorného divadla účinkujú Baška Palčíková, Náďa Vladažová, Alenka Pajtinková, Máťo Babej, Dano Žučák, Tomáš Mišura a sekundujú im ešte Marian Frkaň a Matej Urban z Techniky. Hlavná téma pripravovanej incenácie, ktorá vznikla aj s podporou Fondu na podporu umenia, sa dotýka každého občana žijúceho na Slovensku. Dotýka sa to svojím spôsobom každého z nás, dotýka sa to každého, kto sa prepravuje po krajine. A aj toho, kto sa neprepravuje, by sa to nejakým spôsobom dotknúť mohlo, pretože ide naozaj, dovolím si tvrdiť o obraz takej, preženiem to, slovenskosti nejakej našej. A pôvodne sme si mysleli, že to bude inscenácia, niekedy dávno pred rokom, keď sme to plánovali, že to bude inscenácia takého ľahkého, vtipného, rázenia. Keď sme sa do tej témy začali hlbšie ponárať, tak nám niekedy je tak clivosť toho vlastne nakoniec. Takže je to taká naša uh, národná tragikomédia. Toto. Občania si môžu vychutnať toto predstavenie v pripravovanej premiére a za dodržania platných protipandemických opatrení už tento piatok 11. júna v štúdiu Slovenského komerného divadla.